Jak ciska do hlavy. Nemám všetko opravené, čiže budem opravovať. Joj, škoda. Skaldy mám, rado, lebo opravujem každú chvíľu. Čiže ani stupnicu nemám urobenú, lebo spočítala som tie body. Čiže koho mám opravené, samozrejme, že budem vyberať tých, ktorí ste tu, aby ste videli ako, tí, ktorí nie sú, mám časy potom opraviť. Mám. Môžem? A... Hodinu môžeme ako... Zoberiete si tú kombinátoriku a budete počítať. Pondelok si môžete, ale všetci dnes. Pane, Môžete. Ja už napíšem dnes ako oprava školskej úlohy do klasifikačného artu. A pondelok si môžete doniesť spoločenské hry. To znamená šachy, sloveče, domino. Spoločenský, Paťo. To som na pondelok spovedala. Tak posúvam, lebo keď bude písomka, nebudeme sa rozpýľovať niektorými hrami. Čiže pondelok nič, tak potom na útorok. Čiže pondelok si pripomenieť, že sa nám ostala nám tá statistika pravdepodobnosť. Paťo, to čo robíš? Pekne poprosil, potom budem to známkami robiť. Tu máte tú početnosť, malé výsledky, čiže tichosti nie je to, či vytvoríte štvoricu skupinu, či vytvoríte dvojicu, či každý sám. Tu máte znenia. Môže sadnúť, ale nie rozprávať. A nie to pôjdem, až pôjde celý čas. Tak čo? Daj tam sedia, je to do hlavy. Jak ciska do hlavy. Keď tam budete učať, neopraviť nič. Lebo ja neviem opravovať príklad. To co s tým chceš? Musíš dojít. Pôjdeš na YouTube, ver tomu. Zajtra si, alebo na sobotu si pozrieš. Na YouTube. Nie. Jak się napaja?